Ahojte všetci. Dnes tu máme nášho hostia, pána učiteľa Vladimíra Ondrejku. Len tak na úvod, ako sa máte? Vďaka, veľmi dobre. Dobre, vy ste zároveň aj zástupcom. Čo vás k tomu viedlo? Pán riaditeľ Jamriško. Ste rád, že môžete vlastne zastupovať takúto pozíciu? Ďalšia otázka. Dobre, tak máme tu otázky, ktoré vám pripravili učitelia a žiaci. Takže môžete si vyžrebovať. Kedy prídete na čas na hodinu? Na tú najbližšiu. Aká je vaša obľúbená turistika? Nemám obľúbenú turistiku. Dobre. Obed z jedálne alebo z domu? Určite z domu. Budeme na programovaní robiť aj internetové stránky? Druháci robia internetové stránky, druháci. Takže vlastne o rok. Ako oddychujete po náročnom dni v robote? No tak najradšej idem na bicykel. Čo vám najviac chýba na učení? Asi kontakt s tými mladými, kontakt so študentami. Maturuje sa z hejného metódy? No to ešte v tejto chvíli nevieme, zatiaľ nie. Obľúbený šport? Tak už som spomínal, že ten bicykel. A športujete od malička? Áno, môj otec je telocvikár, už na dôchodku, takže od malička ma k tomu viedol. A ten bicykel ma baví, horský, cestný. Áno, hej, chápem. Čo počúvate v aute cestou z práce? Počúvam podcasty a väčšinou o politike. Aha, dobre. A počúvate aj nejaké možno pesničky, alebo... Vôbec. Nie? Používam Spotify, ale na podcasty, nie na hudbu. Dobre, ďakujem. Máte nejaký nesplnený sen? To je si taká ťažká otázka. No, ja vždy hovorím, že ja som narodený pod šťastnou hviezdou. Mne sa v živote dejú dobré veci a ja ani nemám nič také, čo by som veľmi chcel a nemám to. Nič ma také nenapadá. Informatika alebo matematika? Je to tak 50/50 a jedno aj druhé. Hej. Posledná. Ktorú vlastnosť by ste chceli na sebe zmeniť? Som dosť sebecký človek. Egoizmus. Potlačiť egoizmus. Hej. Takže ďakujeme, pán učiteľ, že ste si našli tento čas a že ste sa mohli prísť. Sme veľmi vďační aj vám, učitelia a žiaci, že ste vlastne si dali tú námahu napísať tie otázky. No a my sa vlastne túto chvíľu s vami lúčime. Nezabudnite to olajkovať a sledovať nás aj na Instagrame, aj na YouTube. Takže ahojte!